Som v Prievidzi a idem hľadať ďalšie inšpiratívne recepty. Ľudská ma dnes poslala do školy. Snaď mi tým nechcela niečo naznačiť, či? Dnes ma Ľudská nechala samého a poslala ma do školy. Asi to bude nejaká skúška, no verím, že to zvládnem. Už máme veľké prípravy. Ahojte, chlapi. Okay. Ahoj, ja som Tomáš. David, tiež mám. Ahoj, David. Kristian. Ahoj, Kristian. No, čo sa tu dnes chystá? Čo sa tu pripravuje? Takže dneska vám pripravíme panenku plnenú klobasovým mesom, obalovanú šlajery. Šlajery? Šlajer je vlastne podbrušnica a u prasaťa drží čreva pohromade. A je to taká špecialita z nášho kraja, pretože na zabíjačkách už aj ja, ako som chodil od malička, sme toto používali a jedol to vlastne mesiar. Bola to taká slávnostnejšia časť tej zabíjačky. Áno. A proste takto sa to používalo. Výborne, ak panenke dnes budeme mať aj nejakú prílohu? Áno, ako príloha budú gratinované topinambury. Sú to vlastne, je to niečo ako zemiak, je to ale rastlina, ktorá rastie do výšky 2,5 až 2 metrov a nezvyšuje vlastne cukor v krvi. A tým pádom je výživná a voľa keď nás bola veľmi rozmnožená, len potom bola vlastne zakázaná. Teraz ju môžeme nájsť aj tuto blízkosti v Andlovských dolinách u nás. Dnešný recept je veľmi zaujímavý. Mne sa páči, ako je vyskladaný zo surovín. A keď topinambúry mi neprídu až také tradičné, je to skôr taká zabudnutá surovina. Dobre, takže budeme potrebovať mleté bravčové meso, bravčovú panenku, vajcia, cesnak, mleté čierne korenie, sladkú mletú papriku, rastcu, bravčovú masť, tvrdý syr, topinambúry, mlieko, šláčkovú smotanu, maslo, sol a bravčovú sieťku. Správne? Áno. No výborne, ako začneme? Takže začneme tým, že si tu prvomrať spravíme poriadok, aby sme mali kde pracovať. Tak to môžeme. Tak vidím, že máš v rukách bravčovú panenku, asi začneme práve s mesom. Áno. Začistíme si panenku. Takže odrežeme konce. Začistíme si na panenke blanu. Chalani, ale vy ste kuchári, no čo by sa dalo ešte z takých koncov z panenky pripraviť? Čo by vás ešte napadlo? Dali by sa kľudne aj medailonky robiť v rátu. Medailonky však, alebo nejaké soté dobre by sa dalo urobiť. Neviem, či by som práve panenku používal na soté, ale... Aby nebolo to vysočené. Aby nebolo, lebo je to také, že je to veľmi dosť drahé meso a plitvať. A tak keď sa robí exkluzívne soté? No, tak áno, to zase áno. Takže pre frajerku varíš, tak jej neurobíš z bôčiku soté, hádam, nie? Tak ale dobrý bôčik nie je zlý bôčik. Tak, panenku máme očistenú, máme ju predpripravenú, odrezali sme si konce a teraz si ideme pripraviť plnku. Áno, takže na plnku budeme potrebovať mleté pliecko, bravčové. Dobre, budeme ďalej potrebovať klasika koreniny, drvenú rastcu, papriku, tej trocha viac kvôli farbe. Chlapi, a kde ste sa vy vlastne dostali k tomuto receptu? K tomuto receptu sme sa dostali tak, že ja ako malé dieťa som chodil ku susedom na zabíjačky. A mne sa to tam tak zapáčilo, že proste, keď som... Musel som to tu proste spraviť, páčilo sa mi to naozaj. No, tak to je veľmi pekné. Budeme ďalej potrebovať cesnak, ktorý si ošúpame, vyčistíme. No a ty pochádzaš z dediny alebo priamo z mesta, keďže si chodil na zabíjačky? Áno, ja pochádzam z dediny a ku vareniu som sa vlastne dostal týmto spôsobom, že od malička som bol k tomu vedený, aj starký, bol veľmi vášnivý kuchár, takže ja to mám v podstate v rodine. David, poď trošku aj ty medzi nás, nehambi sa. A povedz nám, ako ty si sa dostal ku kuchárčine, alebo čo bolo pre teba takou motiváciou stať sa kuchárom? Ja som sa rozhodol už asi na základnej škole, keď som bol na druhom stupni. A začalo to asi doma, keď som sa motal pri tatovi v kuchyni a tak. A táto je kuchár, alebo... Táto kuchár nie je, ale je to jeho veľké hobby, rád varí, veľmi rád. No a ja tým, že ja som sa motal vlastne v kuchyni pri ňom, tak ma to viac menej chytilo. A už potom to išlo, boli sme už aj v Taliansku a po súťažiach, po akciách sme chodili a tak, do roboty chodiť. Tak nás to chytilo a teraz už viacej sme v kuchyni ako všade inde. Mleté bravčové meso spojíme s nakrájaným cesnakom, drevenou rastcou, solou, mletým čiernym korením a mletou červenou paprikou. A teraz to celé premiešame. Áno. A podľa toho, aká bude tá zmes červená, podľa toho pridáme
papriku ešte. Tak plnku máme pripravenú. Červená je dosť? Áno. Výborne. Panenka je tiež pripravená. Už si dokonca do nej urobila aj dieru. Áno. Ale teraz nebudeme plniť meso, ale poďme si povedať niečo o topinambúrach, o prílohe. Mňa to veľmi zaujíma, lebo topinambúry nie sú veľmi tradičné na Slovensku. Práve... Sú veľmi málo používané. Málo ľudí o nich vie. A voľa kedy, ako som hovoril, tak sa vlastne používali. A tým, že boli zakázané, tak od toho odpadlo. Chlania, viete, prečo vlastne boli zakázané topinambúry? Bolo to vlastne kvôli tomu, že topinambúr je to invazívna rastlina. A tým pádom to vlastne bolo zakázané, teraz je to už dovolené, ale iba na špecializovaných farmách. Áno, veľmi sa šíril a potom bránil ostatným rastlinkám, aby mohli rásť. Topinambúry sú veľmi podobné s klasickými zemiakmi, je to takisto hľúza. Majú samozrejme trošku inú chuť a rôzne názvy. Niekto ich volá topinambúry, niekto ich volá židovský zemiak, niekto ich volá jeruzalemský artičok, takže tých názvov majú naozaj veľa. Takže pripravíme si topinambúry a budeme postupovať tak, že si ich očistíme. Topinambúry sa napríklad aj v šupke dajú veľmi dobre pripravovať, keď sa upečú v rúre. Potom sa vyškrabe to vnútro pekne von a urobí sa z toho pyré alebo nejaký krém. Ale aj polievka je veľmi dobrá z pečených topinambúrov. Topinambúr je zaujímavý tým, že sa môže konzumovať aj surový, ale aj uvarený, aj polouvarený. Proste nie je tam nejaké obmedzenie. Čo poviete, ochutnáme aj surový? Môžeme. No ako spoznáme, že ten topinambúr je v dobrej kvalite? Má byť tvrdý, mäkký? Má byť podobnej konzistencie ako je reďkovka. Takže má byť chrunkavý, vnútri nesmie byť šedý. A tej šedosti sa predchádza tým, že sa do vody, do ktorej sa teraz budú ponárať tie topinambúry, sa dáva ocot. No, ale máte pravdu, že je chutný aj v surovej forme. A viem si to predstaviť dochutené aj ako taký šalátik, len s octom. Možno trošku cukru, soli, takú tú sladko-kyslú zálievku použiť na to. Topinambúry už máme pekne očistené a plávajú nám v octovej vode, aby nám nezoxidovali. Čo budeme robiť ďalej? Asi pokračujeme v príprave prílohy. Teraz budeme robiť vlastne prílohu. Mm-hmm. Topinambúry si nakrájame na plátky. Do hrnca si dáme stopiť maslo, dáme tam trochu mlieka a vlastne dáme si tam tie topinambúry nakrájane. Sol, korenie dochutíme a budeme to dusiť. A budeme dusiť. Dobre, poďme na to. Môžeme. Chalani, ako to je vy a babi? Asi veľa varíte, chodíte na praxe. Stíhate popri tom aj nejaké frajerky? Ako kedy. Je na to málo času, ale stíha sa. No ako ste zbalili kočky na varenie? No, dá sa to tak povedať. Ako to celé prebieha? Som taká staršia generácia, tak možno, že máte nejaké nové grify na to? No, to asi nie. Ja sa držím tiež takých tých starších. A to sú aké? Neviem, ja som za to, aby najprv kamaráti. Najprv kamaráti, až potom na ňu vybali, že si kuchár a padne ti k nohám, hej? To tak. To je celá taktika. Koláčiky, čokoládky, ako to majú dievčance radi. Dávid, a ty to robíš ako? Na varenie to asi zbalené nebolo, ale asi skôr diskotéky a jedno s druhým. Dobre, takže máme nakrájané topinambúry. Môžeme si ich dať dusiť. Dáme si ich dusiť. Hrnca. Topinambúry na masle opekáme len krátko, aby sa na maslo neprepálilo. Topinambúry si pekne opekáme a čo s nimi budeme robiť ďalej? Len sa zalejú troškou mlieka a nehajú sa dusiť. Oni vlastne pustia trocha svojej vody, tá trocha mlieka, zakrie sa to pokrievkou a 7-8 minút sa nehajú dusiť. Topinambúry zakrieme, necháme ich dusiť, trochu ich stiahneme, aby nám to neprihorelo. A teraz sa môžeme venovať opäť panenke. Áno. Takže panenku si prstom vlastne predhlbíme, aby mala väčší otvor a dala sa lepšie plniť. Áno. Z tohto klobáskové mesa, ktoré sme si pripravili, spravíme v podstate guličku alebo taký šulček a len to natlačame donútra. Koľko vojde, toľko natlačíme. Koľko vojde, presne tak. A dieru si urobil až na druhú stranu? Áno, diera je ešte aj z druhej strany. Aj z druhej strany, takže to doslova pretlačíme cez tú panenku. Áno, skrz naskrz, aby všade každá porcia mala to klobásové meso. Dávid, a ty si poznal tento recept? Tento recept sme viac menej spojili spolu, že každý sme zisťovali od starých mám, od babičiek, čo sa vlastne v našom regóne veľa kedy robilo, keďže my sme to nemali možnosť poznať až tak. Takže ste spojili Kristiánové spojili sme sa dokopy a... Skúsenosti zo zabíjačiek a s vedomosťami starých mám a došli ste k tomuto receptu. Chalani, keď ste si robili prieskum, tak aké staré recepty vám odhalili ešte detkovia a babičky? Napríklad zaujímavá príloha, ktorá je naozaj typická pre Hornú Nitru, je kapusta dusená so zemiakmi. Červená paprika, trocha rastce, sol, korenie. Keď sú topinambúry na polovicu udusené,
Hrnci ich popúčime, dochutíme solou, mletým čiernym korením a tvrdým sírom. Dobre, takže topinambury máme hotové, môžeme si ho odložiť na bok vychladnúť. Nemusia byť úplne vychladené, ale trošku... Nemusia, ale trošku je dobré, keď vychladnú. Aby sa tam vajíčko asi nezrazilo potom, keď ich zalejeme. A čo budeme robiť teraz ďalej? Zatiaľ si môžeme gratinovacie misky vymastiť maslom. Zapekacie misky naplníme topinambúrmi a pripravíme si zapekaciu zmes. Takže celú smotanu použijeme. Pridáme si tam žlutka. Odložíme babke na koláče bielka. Smotanu máme takisto, v miske teraz to celé vymiešame. Dochutíme, predpokladám. Pridáme tam trochu soli. Soli môžem pridávať? Jasne. Polovicu zapekacie zmesi vylejeme do misiek a dáme si ju zapiecť do konvektomatu alebo rúry. Takže topinambúry máme vnútri, budeme ich piecť 165 stupňov na 6 minút a potom ešte budeme dopekať. 6 minút. Kým sa zapekajú topinambúry, pripravíme si panenku šlajery. Takže šlajer si rozbalíme. Tento je dosť veľký. Vlastne to vyzerá ako taká záclona. Ale na okno by si tu asi nedal. Nie, to každopádne nie. Ja rozprestrieme. A kvôli čomu ho vlastne používame? Na čo tú panenku do ňoho balíme? Kvôli tomu, aby to meso ostalo šťavnaté vnútri. A vlastne šlajer je tuk, takže zachováva chuť a prepožičiava tú vlhkosť a panenka sa môže pripravať ako len dlho chceme. Takže nemusíme sledovať, aby bola medium, medium rare, ako. Ale môžeme ju tam nehať kľudne hodinu, ona stále bude šťavnatá a mäkučka vo vnútri. Šlajer je naozaj nenahraditeľný pre toto jedlo. Ale keby sme ho náhodou doma nemali alebo nevedeli zohnať, tak môžeme to zabaliť napríklad do slaninky? Áno, kľudne do slaniny to môžeme zabaliť. Je taká dobrá tuková, nie? Tak áno. Splní svoj účel. Špek. Dobre, dáme si predohrievať panvicu, pridáme si bravčovú masť. Bravčovú panenku zatiahneme preto, aby sme uchovali všetky živiny, šťavu a arómu. Panenka sa nám opeká. A čo ďalej s topinambúrmi? My si teraz primiešame do smotany sír. Takže to je tá smotana, ktorá sa nám zvyšila z tej prvej fázy zapekania. Vložíme tam sír. Vložíme sír. Zamiešame dokopy. Nedáme ešte trošku viac toho síra? Dajme, ja mám rád sír. Rozdelili sme si zapekaciu zmes so sírom. A dáme to naspäť piec. Zmes dopekáme 4 minúty na 200 stupňov Celzia. Ako to vyzerá s panenkou? Takže prelejme to ešte tou bravčovou masťou, ktorá nám ostala. Krásne nám to zasyčí. A môžeme tiež dať do konvektomatu, ale na 165 stupňov a 35 minút. Ja som veľmi zvedavý, ako bude chutiť panenka v šlajeri. Chalani vyzerajú, že vedia, čo robia, tak verím, bol veľmi dobrý výsledok. No chalani, teraz sa ukážte, ako pekne to viete naservírovať. Zoberieme si lyžicu, môžeme nastierať. Si ju nakrojíme. Vidíme, že je spravená. Pekne klobaskové meso je vidno. Veľmi pekne je spravená, aká je ružová. Takže my si takto podelujeme topinambúry. Tak, do stredu taliera. Spravíme si vejárik. Dáme na kraj. A hotovo. A hotovo. No výborne, tak ideme ochutnávať? Môžeme. Topinambúry sú výborné. Chlapi, keď takto budete variť aj frajerkám, tých sa nezbavíte, tie s vami ostanú do konca života. Naozaj vynikajúce jedlo. Klobúk dole pred vami. Na chalanoch je vidieť, že ich práca kuchára naozaj veľmi baví a mám pocit, že mi vyrastá veľmi silná konkurencia. Chalani, vám ďakujem veľmi pekne, že ste mi ukázali takýto slávnostný zabíjačkový recept. A neďakujem vám len ja, ale aj Kobe Jednota, ktorá vám posiela takúto poukážku, aby ste mohli ďalej nakupovať, tvoriť a pripravovať skvelé jedlá. Ďakujem veľmi pekne. Ale nelúčim sa s vami ešte úplne. Ja som vás rád pozval do reštaurácie, kde sa dnes pokúsim toto jedlo pretvoriť a verím, že vám bude tiež chutiť. Tak veľmi radi prídem. Tak sa vidíme. Ďakujem pekne. Som Kolb Jednota Tempo Supermarket v Prievidzi a idem nakúpiť na dnešné varenie. Na začiatok kúpim topinambúry.
Ďalej potrebujem cesnak. Do pôvodného receptu ďalej patrí maslo, tvrdý syr, šľahačková smotana, ďalej mlieko, mlieko, mlieko máme tu, vajcia. Teraz nájdem bravčovú masť. Bravčovú masť a mleté meso. V tradičnom zabíjačkovom recepte nesmie chýbať bravčová sieťka a bravčová panenka, tak kúpime si aj tie. Dobrý deň, prosím vás, máte bravčovú sieťku? Áno. Tak by som vás poprosil jeden kus. Páči sa. A bravčovú panenku? Áno, máme. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia, okay. Pekný deň vám prajem. Ďakujem, dovidenia. Samozrejme, že nesmie vynechať soľ. Tak, a ešte potrebujeme koreniny, čierne mleté korenie, drvenú rastcu a sladkú mletú papriku. Na tradičný recept máme nakúpené a keďže je zabíjačkový a nie každý doma chová prasiatko, ja ho pravím tak, aby to zvládol každý. Takže potrebujem bobkový líst, ďalej potrebujem prepeliče vajíčka, ocot, kryštálový cukor, čerstvý kôpor, ten sa nám hodí tiež. Ďalej zemiaky, tie máme. A ako tak pozerám, ešte by sa mi niečo do toho košíka hodilo, vezmem aj cibulu. Cibulu. Tak, nákup som zvládol a už sa teším do kuchyne. Tento recept je z Prievidze, no ja som sa rozhodol, že si urobím malý prieskum terénu a tak som sa vybral do Bojniec, aby som zistil, či ho poznajú aj tam. Takže Tomino, vítaj u mňa v kuchyni. Ahoj, George, som rád. Rád som, že si ich u nás zavítal. No a by som bol rád, keby si mi teda niečo vysvetlil, čo ideme robiť. No, tak ja ti veľmi rád vysvetlím, čo ideme robiť. V prvom rade ja som veľmi rád, že môžeme dnes u vás variť v kuchyni. No a ja som bol dnes vo vedľajšom meste, bol som v Prievidzi a takí mladí chalani mi ukazovali, že sa naučili taký veľmi dobrý tradičný recept pre tento región. A bola to vlastne bravčová panenka v šlajeri a k nej robili taký nákyp z topinambúrov. Aha, to znie veľmi dobre. A ty poznáš tento recept, že je takýto regionálny? Ako vôbec nie, ja pochádzam z Bratislavy, takže toto mi je úplne známe, tak som veľmi zvedavý. No ale ja tento recept budem dnes prerábať, takže ten základ trošku zmením. A my si pripravíme mesové gulky, na ktoré použijeme takú klobasovú zmes, do ktorej si nastruháme aj tvrdý syr. A k tomu si pripravíme ako prílohu taký sladkokyslý zemiakový prívarok s kôprom. Výborne, to znie naozaj dobre. Sám vidíš, že tu máme veľké množstvo surovín, takže potrebujeme si to trošku upratať. Jasné. A vytriediť. Takže z pôvodného receptu vlastne nebudeme potrebovať ani bravčovú panenku, ani bravčovú sieťku. To dáme na bok. Dokonca nebudem potrebovať ani topinambúry, ani vajíčka nebudem potrebovať. A pridávame kryštálový cukor, bobkový list, cibulu, kôpor, samozrejme, že zemiaky, pepeliče vajíčka a ocot. Ja by som navrhoval, aby sme si všetko očistili, pripravili do misiek a potom to už budeme kombinovať v hrncoch, panviciach a tak ďalej. Poďme na to. Takže môžeme očistiť zemiaky, ak by som ťa mohol poprosiť. Jasne. Koľko budeš potrebovať? Vieš čo, budeme potrebovať nejakých 7 zemiakov, sú dosť malé. Tak a ja zatiaľ využijem čas a dám variť prepeliče vajíčka. Jasné. Budeme ich dávať do studenej vody, tým, že ich varíme natvrdo, nepotrebujeme nejako sledovať teplotu. Vieme, že do nejakých 8 minút budú by to malo byť, jasné. Prepeliče vajíčka som si vybral hlavne kvôli ich veľkosti, lebo keď budeme robiť gulky, ja mám rád, keď je všetko také maličké, nech to aj dobre vyzerá na tom tanieri. No a sú aj oveľa zdravšie a naozaj sú niečím, čo je ľahko dostupné, ale málo objavené v slovenskej kuchyni. George, mi nedá nespýtať sa ťa, ty máš také exotické meno, asi nie je typické bratislavské ani bojnické. Áno, áno. Ako, ako meno, si sa k nemu dostal? Vieš čo, to úplne jednoducho, môj otec je George, meno mám po otcovi, pochádza z Rumunska, on sa sem prisťahoval, neviem v ktorom roku, takže toto meno mám také rodinné, by som povedal. Podedené. Áno, podedené, presne tak. A veľmi ti pristane, musím povedať. No ďakujem, ako také trošku netradičné na Slovensku, ale zase keď som bol 10 rokov v Anglicku, tak tam to bolo normálne asi, no. Takže tam ťa bol George. Áno, tam som bol normálne George, tu tak som George, George, ako kto. Na kocky nakrájané zemiaky dáme variť do osolenej vody spoločne s bobkovým listom. Tak, zemiačky sa nám varia, tie by mali byť čoskoro hotové, keďže sú nakrájané malé kúsky. A teraz sa pustíme do prípravy takej klobasovej zmesi, do ktorej budeme vlastne tie vajíčka potom obalovať. Dobre.
A keď som pri tej klobáse, tak to je taký typický zabíjačkový produkt. Jasne. Ako si na tom ty a zabíjačky? Máš s tým skúsenosti aj osobné? Vieš alebo... čo? Zabíjačka je taký typický, že by som povedal, patrí tej slovenskej tradícii. Patrí to skôr takým, by som povedal, udalostiam. Takisto z tej histórie, vždycky to bola nejaká tá udalosť, ktorá vlastne znamenala určité obdobie v roku a ľudia sa dávali dokopy a bola to nejaká taká sociálna skupina, by som povedal, na tých dedinách. Vždy sa zabíjalo prasa, pamätám si, na dvore sa rozdávali šišky čerstvo upečené v tom bravčovom tuku, škvárky sa škvárili v ďalšej miestnosti, ďalšie bol kotol, kde sa už jaternice varili, takže naozaj to bolo... Ako, čo mňa ako vždy fascinovalo, že pri tých zabíjačkách tí ľudia vedeli využiť úplne všetko. Tak ako sa hovorí, že od rypaku pochvôl. Áno, presne tak. Francúzi v tomto boli úplne geniálni. Tí využívajú úplne všetko, plnené prasačej hlavy, uši s jaternicami a tak ďalej. Tí vlastne nevyhodia, myslím, že nič. Tak ani my nevyhodíme nič, ešte stále tu máme veľa surovín, ktoré potrebujeme spracovať. Ja som ťa poprosil, keby si mi ešte očistil cesnak, budeme potrebovať také dva strúčiky najemno nasekané. Mm-hmm. Ja som si dal mleté bravčové meso do misy, pridáme trošku cibule, dáme mletú červenú papriku. Dáme jej trošku viac, aby to bolo pekné. Jasné, červené. Červené, farebné. Vajíčko bude biele, vieš. Tak jasné. To bude taký pekný kontrast. Áno, áno. Tak potom ešte pridáme. Môžem pridať cesnak, alebo? Kľudne, jasné. Stačí toľko? To bude úplne... Ohoj. Dobre, ešte môžeš. Hej. Trošku drvenej rastce, ktorá nám to tiež pekne prevonia. Mm-hmm. Môžeš pridať trošku soli, vidím, že ju máš pred sebou. Pridáme aj čierne mleté korenie. Počuť, George, ty si sa ako dostal k varení? Ty si vyučený kuchár? No vieš čo, už momentálne áno. Už momentálne a životom? Momentálne áno. Vieš čo, nie, som si spravil normálne ako učňovku v anglicku, kuchárčinu, ale ja som sa dostal k vareniu, že skôr ako tak brigádne, vždycky ma to bavilo, ale ja som vyštudoval vysokú školu a išiel som do Anglicka sa naučiť reč. A ako máš vysokú školu? Ja som lesník, Technická univerzita Lesnícka vo Zvolene. Zle sa ťa to potiahlo k vareniu. Ale vždycky ma to ako bavilo, vždycky som rozmýšľal, že buď budem lesník alebo kuchár, no. Tak som sa trafil asi s obidvoma, aj som kuchár, aj som lesník. Takže... A takže rád varíš aj z diviny potom. Áno, áno, samozrejme. No ale mňa vždycky fascinoval taký ten svet polovníkov. Mm-hmm. Naozaj, koľko majú energie, že sa starajú o tú zver, o ten les. A určite máš nejakú peknú historku z lesa, z ktorou by si sa veľmi rád podelil. Vieš čo, ako úprimne nie. Ako... Nemáš historku, alebo nechceš sa podeliť? Nechcem sa podeliť, samozrejme, lebo tých historiek je viacej, ale neviem, či je to vhodné pred 10. hodinou. Ja tu pridám takže... trošku syra. Ale nie, no ako je to rešpekt pred tými ľuďmi, ako strávil som ako dosť veľa času aj čo sa týka u kamaráta, prikrmovanie zvery, je to namáhavá práca, takže to, že majú nejaké to meso z toho, to je len taký bonus, ale myslím, že tam ide hlavne o to, že ich to baví. Kým som miešal zmes, George zachladil a ošúpal vajíčka. Vieš, aká je najväčšia šéf-kuchárska finta na rýchle očistenie vajíčok? Viem. Aká? Dáš to urobiť niekomu druhému. Presne. Idem skontrolovať tie zemiaky. Mm-hmm. Zemiaky máme na polovicu uvarené s bobkovým listom, mm-hmm, osolené. Teraz pridáme jednu celú šľahačkovú smotanu. Áno. Pridám trošku mlieka. Mlieka nedávame veľa. Pridáme aj mleté čierne korenie. Pomaličky môžeme začať dochucovať. Mm-hmm. A rozmýšľam, že som tam zabudol cibulu, tak pridáme aj trošku cibule, tá sa nám pekne povarí. Takže premiešame, necháme pomaličky variť. Ja som tú cibulu schválne nerestoval, aby nemala veľmi výraznú chuť. Chceme, aby to bolo zemiakové. Normálne sa to vždy ošmáhne, takže nechávaš to len prevariť, hej? Chceme, aby to bolo zemiakové. Mm-hmm. Takže cibulu necháme, len nech sa vyvarí. Jasné. Ona pekne zmekne, budeme to robiť pomerne dlho. Máme čas, kým si pripravíme gulky. Jasné. A potom celé už len spojíme maslom, dochutíme a máme hotovo. Plech si vytrieme bravčovou masťou a pripravíme si mäsové gulky zo zmesi a prepeličí vajíčok. A budeme postupovať tak, že vajíčka, ktoré sme si očistili, mm-hmm, budeme vlastne spájať s touto našou klobasou s mesou. Budeme sa pripojiť? Tak to by som bol viac než rád. Urobíme si gulku, teraz ju stlačíme. Dovnútra dáme vajíčko. Pečieme v rúre, rozohriatej na 160 stupňov, po dobu 20 až 30 minút. Ja vyberiem von zatiaľ bobkové listy, aby nám tam neostali. Uvarené zemiaky si ešte dochutíme solou, cukrom, octom, pridáme nasekaný kvôpor a na záver zjemníme maslom. Takže začneme servírovať, ešte premiešam zemiaky. Myslím, že klobásku sme dodržali, že je tam určite aj... áno. Aj aromou, aj vizuálne. Dobre, ja si myslím, že máme hotové. Môže byť. Myslím, že môžeme ochutnať.
Tak pekne podielal, každý má svoju... Áno, stranu. Svoju gulku. Výborné. Máme tam stále aj tú klobáskovú chuť. Ale celé to tak zjemnené, takou tou ústupnou chuťou z tej, z toho prívarku. Výborné. Aj to vajíčko sa tam podľa mňa veľmi hodí. No je to naozaj výborné. Ako normálne rozmýšľam, že niečo podobné by som zaradil do svojho obedového menu, lebo splňa to všetky tie atribúty toho menu. Je to výživné, kalorické, ľudia sa z toho rýchlo nájdia a... A je to niečo slovenské. Je to niečo slovenské, takže určite niečo podobné zaradím aj do obedného menu. Ja som dnes ten pôvodný recept naozaj dosť zmenil, ale verím, že aj tak bude chlánom chutiť. Tak ako sa vám pozdáva moja premena? Je to veľmi pekné a som zvedavý, ako to bude chutiť. No, ja vám v prvom rade ďakujem za inšpiráciu, ktorú ste mi dnes dali, celým tým zabíjačkovým receptom. Ja som vlastne dodržal to klobasové meso, ktoré vidíte. V tomto mese som obalil prepeličie vajíčko a dal som preč topinambúrový nákyp, lebo som chcel použiť klasické zemiaky. Aj bol tento recept viac dostupný pre ľudí doma, lebo zohnať sieťku, panenku, no, topinambúr je dosť náročné. Tak ja som sa dnes rozhodol, že to urobím také jednoduchšie a viac domácké. Mm-hmm. Tak nech sa páči, ochutnajte. Ďakujeme. Ja som sa zase inšpiroval aj takým našim typickým rodinným zabíjačkovým receptom. My sme to volali, že sviečková, aj keď to nie je sviečková. A presne veľké vajcia sa robili ako taká rolada v mletom mese. A v alobale sa to v tom pieklo. Takže využil som viacero zabíjačkových inšpirácií dnes. Je to vynikajúce. Dobrú chuť tam masným vajíčkom. Viete si to aj vypripravovať potom niekedy? Samozrejme. A nechýba vám tam tá sieťka, alebo tie topinambúry, ktoré ste použili vy? Myslím, že táto kombinácia je tak postavená, že nie je to tam nejak extrémne. Nechýba to tam. No, výborne. Ja som veľmi rád, že vám chutí. Ďakujem vám za váš dnešný recept, ktorý mi pomohol pripraviť práve toto jedlo. No a kedykoľvek pôjdem okolo, verím, že sa môžem za vami znova zastaviť. Samozrejme. Super, tak vám prajem ešte dobrú chuť a príjemný večer. Ďakujeme. Držte sa. Výborné je to s tými zemakmi, aj to vajíčko. Vlažnejší šalát. Myslím, že nie je vysúšené. Paráda. Ako klobúk do lúka. Toto je vynikajúce. Asi tu zjeme celé. Môj dnešný recept si môžete kľudne upraviť, a to tak, že namiesto zemiakov použijete buď cuketu alebo tekvicu. Pokiaľ doma nemáte prepeličie vajíčka, nezúfajte, kľudne môžete použiť aj slepačie, gulky budú len čosi väčšie. Ja som sa dnes z toho naozaj veľa naučil, ale verím, že na úce bude so mnou už aj Lucka. Ďakujem vám veľmi pekne, majte sa krásne a prajem príjemný večer.